Lekcia 161. Daj mi Tvoje požehnanie, Svätý Syn Boží. Dnes budeme precvičovať inak a postavíme sa proti nášmu hnevu, aby naše strachy mohli zmiznúť a poskytnúť tak miesto láske. Tu je spása obsiahnutá v prostých slovách, ktorými precvičujeme dnešnú ideu. Tu je odpoveď na pokušenie, ktorá nikdy nemôže zlyhať v tom, aby uvítala Krista tam, kde predtým prevládal hnev a strach. Tu je dovršené pokanie. Svet sme bezpečne minuli a nebo je znovu obnovené. Tu je odpoveď hlasu, ktorý hovorí za Boha. Prirodzeným stavom mysle je naprostá abstrakcia. Čas mysle je však teraz neprirodzená. Nedíva sa na všetko ako na jedno. Namiesto toho vidí iba fragmenty celku, lebo iba tak mohla vymyslieť čiastočný svet, ktorý vidíš. Účel všetkého videnia je ukázať ti, čo si želáš vidieť. Sluch iba prináša do tvojej mysle zvuky, ktoré chceš počuť. Takto boli vytvorené špecifická. A práve špecifická musíme teraz použiť v precvičovaní. Dávame ich Duchu Svätému, aby ich použil na účel, ktorý je odlišný od účelu, ktorý sme im dali. Avšak k tomu, aby nás učil dívať sa na veci z iného pohľadu a vidieť, že všetko má aj iné použitie, môže použiť jedine to, čo sme vytvorili my sami. Jeden brat znamená všetci bratia. Každá myseľ obsahuje všetky mysle, lebo všetky mysle sú jeden celok. Taká je pravda. Objasňuje však tieto myšlienky zmysel stvorenia? Sú pre teba tieto slova dokonalo zrozumiteľné? Nepripadajú ti iba ako prázdne zvuky, ako slová, ktoré sú možno pekné, správne mienené, avšak v podstate sú nepochopené a nepochopiteľné. Mysel, ktorá sa naučila myslieť špecificky, už nie je schopná pochopiť abstrakciu v tomto zmysle, že zahŕňa všetko. Stačí vidieť len veľmi málo, aby sme sa naučili mnoho. Zdá sa nám, že telo obmedzuje našu slobodu, spôsobuje utrpenie a nakoniec nás zbavuje života. Telá sú však len symbolmi pre konkrétnu formu strachu. Strach bez symbolov nevyžaduje žiadnu reakciu, lebo symboly môžu predstavovať iba to, čo postráda zmysel. Láska nepotrebuje symbol, pretože je pravdivá. Strach sa však drží špecifik, lebo je falošný. Telo útočí, ale mysel nie. Táto myšlienka nám bez pochy pripomína textovú časť, kde sa toto často zdôrazňuje. Je dôvodom, prečo sa tela ľahko stávajú symbolom strachu. Mnohokrát si bol nabádaný, aby si hľadel za telo, lebo jeho zrak poskytuje symbol nepriateľa lásky, ktorý Kristova vízia nevidí. Telo je terčom útoku, lebo nikto si nemyslí, že nenávidí mysel. Čo iné však nariaduje telo, aby utočilo?
než mysel. Čo iné môže byť sídlom strachu, než to, na čo strach myslí? Nenávisť je špecifická. Musí existovať niečo, na čo sa dá zaútočiť. Nepriateľ musí byť chápaný tak, aby bolo možné dotknúť sa ho, vidieť ho, počuť a nakoniec ho zničiť. Keď na niečom spočne nenávisť, volá po smrti s rovnakou istotou, ako hlas Boží prehlasuje, že smrť neexistuje. Strach je nenásytný. Pohltí všetko, na čo pozrú jeho oči. Vidí sám seba vo všetkom a je donútený obrátiť sa proti sebe a ničiť. Ten, kto vidí brata ako telo, vidí ho ako symbol strachu. Zaútočí, pretože to, na čo hladí, je jeho vlastný strach. Pripravený k útoku, strach, ktorý existuje mimo neho a ktorý skučí, aby sa s ním znova zjednotil. Nepodceňuj intenzitu zlosti, ktorú premietaný strach nutne plodí. Jačí hnevom a hrábe sa do prázdna v zúfalej nádeji, že môže dosiahnuť svojho tvorcu a pohltiť ho. Toto vidia oči tela v tom, koho nebo opatruje, anieli milujú a Boh stvoril dokonalým. Toto je jeho skutočnosť. V Kristovej vízii sa jeho nádhera odráža v podobe tak svätej a krásnej, že by si iba ťažko dokázal nepoklaknúť pri jeho nohe. Miesto toho ho však vezmeš za ruku, lebo v pohľade, ktorý ho tak uvidí, si ako on. Útok na nebo je tvojim nepriateľom, pretože si neuvedomíš, že v jeho rukách je tvoja spása. Len ho o ňu požiadaj a on ti ju dá. Požiadaj ho, aby nebol symbolom tvojho strachu. Chcel by si, aby sa láska sama zničila, alebo aby sa ti zjavila a oslobodila ťa. Dnes budeme precvičovať spôsobom, o ktorý sme sa už predtým pokúšali. Teraz si však lepšie pripravený. A ešte viac sa dnes priblížiš Kristovej vízii. Ak máš v úmysle ju dosiahnuť, potom sa ti to dnes podarí. Ako náhle uspeješ, nebudeš už ochotný prijať svedectvo, ktoré ti ponúkajú oči tela. To, čo uvidíš, pre teba bude dávnou melódiou, na ktorú si spomenieš. V nebi nie si zabudnutý. Vári si nechceš spomenúť. Vyber si jedného brata ako symbol ostatných a žiadaj od neho spásu. Najskôr sa pozri na neho, ako najlepšie dokážeš, rovnakým spôsobom, ako si zvyknutý na neho hľadieť. Pozri na jeho tvár, ruky, nohy, oblečenie. Pozruj jeho úsmev a pozri sa na známe gestá, ktoré tak často robí. Potom premyšľaj. To, čo teraz vidíš, ti zastiera pohľad na toho, kto ti môže odpustiť všetky hriechy a koho sväté ruky môžu odstrániť klince, ktoré prenikli skrz tvoje ruky a zodvihnúť trňovú korunu, ktorú si si nasadil na krvácajúcu hlavu. Aby ťa mohol oslobodiť, požiadaj ho o nasledujúce. Daj mi tvoje požehnanie, Svätý Syn Boží. Chcel by som ťa uvidieť Kristovými očami a vidieť v tebe svoju dokonalú
bezriešnosť. Ten, koho si volal, odpovie, lebo v tebe započuje hlas, ktorý hovorí za Boha a odpovie tvojim vlastným hlasom. Zhliadni teraz na toho, koho si videl len z mesa a kosti a uvedom si, že k tebe prišiel Kristus. Dnešná myšlienka je tvojim bezpečným únikom pred hnevom a strachom. Určite ju okamžite použij, ak budeš v pokušení zaútočiť na brata a vnímať ho ako symbol svojho strachu. Uvidíš, ako sa náhle premení z nepriateľa v spasiteľa, z diabla v Krista. Koniec lekcie 61.